Ak sa večer prejedáte, alebo máte pocit, že zlyhávate, pretože sa váha nehýbe, možno to nie je vaša slabá vôľa. Stretávam sa so ženami, ktoré mi hovoria: skúsila som prerušovaný pôst, keto a detoxy, ale vždy sa mi to vrátilo aj s úrokmi. Cez deň je minimum a večer urobím nálad na chladničku. Cvičím, je málo a váha sa nepohne. A viete, čo je na tom najťažšie? Že si začnú myslieť, že je s nimi niečo zlé. Ale telo nie je kalkulačka. Je to živý organizmus. Keď ho dlhodobo obmedzujete, hladujete, vyriedite celé skupiny potravín, alebo ste pod neustálým stresom, telo sa prepne do šetriaceho režimu. Zadržiava tuk, zvyšuje chute na sladké, spomaľuje metabolizmus. Nie preto, že ste slabá, ale preto, že sa snaží ochrániť. Mala som klientku, ktorá jedla 1200 kalórií denne a každý jeden deň drela v posilňovni. Bola vyčerpaná, vlasy jej padali a váha šla neustále hore. Keď sme telu dali viac živín a menej stresu, začalo konečne spolupracovať. Ak sa v tomto spoznávate, možno nie je čas na ďalšiu dietu. Možno je čas pochopiť, čo sa deje vo vašom tele. Ak chcete, na bezplatnej konzultácii sa spolu môžeme pozrieť na to, čo je práve vaša hlavná brzda.